She's got it. Yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus. Volám sa Vlasta Jakabová, som kozmetická predajkyňa Oriflame. Najprv som koktail vyskúšala do obeda, nakoľko naša direktorka hovorila, že večer, ktorí ho skúšali, tak potom nemohli spať, že teda boli takí naštartovaní, tak som ho tým pádom vyskúšala do obeda. A som si ho dala raz, dvakrát, zistila som, že mi dáva energiu, že som potom taká naštartovaná, môžem sa lepšie sústrediť na prácu. Takže potom som ho skúsila užívať dvakrát denne, aj po obede, počas teda druhej časti pracovného dňa, tak okolo 12:30 a bola som s ním veľmi spokojná. Mala som ho na poličke v práci a doma som druhé balenie nemala a v sobotu som pociťovala taký útlm a vlastne mi chýbal doma tento koktail, tak som si potom kúpila ešte druhé balenie, aby som mala aj doma, aj v práci. A bola som teda prekvapená, že naozaj tento koktail dodáva energiu. Odporúčila by som tento koktail vyskúšať aj ostatným, ktorí váhajú, či to má niečo do seba alebo nie. Treba vyskúšať sám na sebe a každý potom uvidí tú zmenu. Volám sa Roman, mám 42 rokov. A to už je vek, kedy človek sa začína troška aj zamýšľať nad tým, akú životosprávu má, ako sa stravuje, aké sú výsledky jeho zdravia, v akom stave má svoju telesnú schránku. A samozrejme pri mojom sedavom zamestnaní určite pociťujem v tomto veku aj nejaké problémy, či už s nadváhou, nie som športovo založený, takže som sa veľmi potešil, keď do výrobkov firmy Oriflame pribudla Rada Wellness a v rámci nej aj naše koktejly. Začal som koktejly užívať asi pred mesiacom. Jednak som obmedzil príjem potravy, aby som vyskúšal, či je pravda to, že tieto koktejly fungujú tak, že vám na určitú časť dňa zabezpečia fungovanie organizmu, pretože mu dodajú tú správnu energetickú hodnotu a to, čo potrebuje. A skutočne sa to začalo prejavovať v podstate po trojtýždňovom pobyte v kúpeloch. Keď som sa postavil na váhu, tak som zistil, že je tu nejaký úbytok asi 5 kg, čo teda pri mojej váhe je veľmi slušné. Mi to odbremenilo minimálne všetky kĺby na nohách a ľahšie sa mi chodí a ľahšie sa mi pracuje aj v zamestnaní. A predtým som ešte chodil aj na nejaké tie obedy a teraz som dokonca zistil, že môžem tie obedy aj vypúšťať, že ten organizmus nepožaduje niečo ďalej. No a posledná dávka koktejlu je po príchode zo zamestnania na večer domov. Niekedy ma to udržuje energeticky zdatného až do neskorých hodín. Potom cítim teda, že mám ľahší spánok, ale celkovo cítim teda, že to, čo obsahujú koktejly, tak je veľmi vyvážené a v podstate organizmus si veľmi nevyžaduje nejaké doplnenie ďalšie stravy, čiže obmedzil sa určite príjem bežnej potravy. Že toto je taká moja skúsenosť, môj začiatok s wellness produktami. Je to pekné, keď žena je krásna zvonku, keď môže použiť perfektné parfémy, perfektné vône. Je to super, keď sa muž môže oholiť kvalitnými produktami od firmy Oriflame a takisto použiť ďalšie výrobky, ale ešte krajšie a úplne super je, keď dodá svojmu telu to, čo potrebuje znútra a tým pádom dodá ďalšiu kvalitu svojmu životu.